Dneska máme 31.10. október, momentálne je Halloween a mnoho ľudí oslavuje smrť a strach. A my sme sa rozhodli priniesť svetlo do ulic Prahy a povedať ľuďom dobrú správu, evanjelium, čo pre nich Ježiš urobil a ako veľmi ich miluje. Tak sa poď pozrieť, ako to dopadlo. Už vám niekedy niekto povedal, že vás Boh miluje? Áno. Jo. A druhá otázka, keby dnes skončil váš život, čo vám neprajem, tak kde by ste podľa vás šli, do neba alebo do pekla? Do pekla. Do nebe. Do pekla. Do nebe. A prečo si myslíte, že do pekla alebo do neba? Protože jsem si to hodně prožila, jako vůči fetování a tady to. Taky to mám v životě těžké a už to taky nedávám. Já chci nahoru do nebe. Ja som vlastne kresťanka a v Biblii sa píše, že každý zhrešil, každý spravil nejaké zlé veci. A určite aj vy ste spravili nejaké zlé veci však. Jo. A v Božom slove sa píše, že odplatou za hriech je smrť, takže si zaslúžime smrť, ale dobrá správa je, že darom Božím je večný život v Ježišovi Kristovi. Takže kto príjme Pána Ježiša do svojho srdca, tak môže vlastne ísť do neba, ale nevieme to spraviť my z nejakých vlastných síl alebo skutkov, alebo to, že by sme boli príliš dobrí, príliš zlí, lebo nikto si to nezaslúži. Každý spravil zlé veci. Ale keď príjmete Pána Ježiša do svojho srdca, tak môžete ísť do neba a hlavne aj, aby vám on odpustil vaše hriechy, vaše chyby, ktoré ste spravili. A chceli by ste aj vy možno pozvať Pána Ježiša do vášho srdca, aby ste mohli proste mať s ním vzťah, lebo je to o tom vzťahu s Bohom. Jo, chci mít vztah s Bohem. Asi jo, no. Aby se mi staly ty moje přání, by se mi staly třeba. Super. Tak se můžeme společně pomodlit a můžete opakovat. A třeba zařídit, aby třeba navždy jezdili koně na Staromáku s kočárem. Takže keď chcete, můžeme se v krátkosti pomodlit a ak to budete myslet upřímně, tak Pán Ježíš přijde do vašeho srdca. Pane Ježíši. Pane Ježíši. Prosím tě, odpusť mi mé hříchy a chyby. Prosím tě, odpusť hříchy a chyby. Moje chyby, no. Přijď do mého srdce. Přijď do mého srdce. A buď Pánem mého života. A buď Pánem mého života. Amen. Amen. Teraz ste pozvali Pána Ježiša do svojho srdca a keď ste to mysleli úprimne, tak on bude naozaj meniť váš život. A máte ešte niečo také, za čo by ste chceli, aby som sa pomodlila vo vašom živote? Že vás niečo trápi možno psychicky alebo fyzicky? Psychicky hodně. Tak ja sa modlím, Pane Ježišu, za Nelku a Elišku. Ja sa modlím, aby Mene Ježiš odišli každé úzkosti, každé proste smutky, všetko, čo sa týka rodiny, aby si jej pomohol, aby si ju viedol Duchu Svätý a naplnil si ju, aby aj táto láska zase ku koníkom, ktorú má táto druhá kamarátka, aby si ju tiež viedol a dneska, aby si ich ochraňoval všade, kde pôjdu a tak sa ich dotkni Duchu Svätý. V mene Ježiš. Amen. Tak jo. Majte ešte hezký večer a majte sa krásne. Už vám niekto povedal, že vás Boh miluje? Ne. Ne? OK, tak som rada, že som prvá a Boh vás miluje veľmi. A druhá otázka, keby váš život dneska končil, čo vám neprajem, tak kde by ste podľa vás šli, do neba alebo do pekla? Těžko říct. Doufám, že nahoru. Ale nevím, jaký to tam je, tam dole taky nevím, jaký to je. Ja vám to určite prajem, aby ste šli tiež do neba. A ja som kresťanka, verím v Boha a v Biblii, v Božom slove sa píše, že každý človek spravil zlé veci, že zhrešil určite. A ja som spravila zlé veci, určite aj vy nejaké chyby. No, určitě. A v Biblii sa píše, že odplatou za hriech je smrť, takže my si zaslúžime smrť. Ale dobrá správa je, že darom Božím je večný život v Ježišovi Kristovi. Takže keď príjmeme Pána Ježiša do srdca, tak on nám odpustí všetky naše hriechy a vieme mať naozaj večný život s ním a to je tá dobrá správa. Takže... Tak děkuji za dobrou zprávu. Ano. Děkuji. Posílám, já chci taky slyšet. Tak tady máte dalšího. Děkuji, nashledanou. Tak sa majte pekne. Já jsem Libor. Ahoj, ahoj. Já jsem dřív ministroval v kostele. Wow, a možno aj na teba mám otázku. Veríš v Ježiša a keby dneska skončil tvoj život, tak kde by si podľa teba šiel, do neba alebo do pekla? Já bych se podle mě zastavil někde mezi tou cestou a tam bych nějakou dobu pobul, než by se rozhodlo, co bude dál. Já jsem i hodnej i zlej, jako by mám to dost napůl. No každý človek robí tie zlé veci, chyby, však musíš uznať. No jak jo, já jich mám asi, já si myslím, že to mám vyvážený takový. Já bych se fakt zastavil na půli a tam bych prostě zůstal. A v Biblii, v Božom slove sa píše, to asi vieš, že odplatou za hriech je smrť. Čiže my si zaslúžime smrť, to večné oddelenie od Boha, ale dobrá správa je, že darom Božím je večný život v Ježišovi Kristovi. A keď príjmeš Pána Ježiša do svojho srdca, on ti odpustí všetky hriechy a môžeš mať večný život. A to asi vieš však. No však já už jsem ho přijmul do svého srdce. Áno. On tam žije celou dobu, jakoby. Áno.
Takže je to o tom vzťahu s Bohom, nie je to o nejakom náboženstve, že niekto musí chodiť do kostola, ale že chce mať ten vzťah s Bohom a keď ty ho budeš budovať a sa k nemu modliť, tak on ťa bude počuť. A chcel by si naozaj aj dneska určite, máte party, máte nejaký čas, tak môžete vyznať Ježišovi svoje hriechy, aby vám odpustil. Můžu tady? Pane Ježíši, Pane Ježíši, prosím tě, odpust mi mé hříchy, prosím tě, odpusť mi mé hříchy, přijď do mého srdce přijď do mého srdce a buď pánem mého života. a buď pánem mého života. Děkuji ti za odpuštění hříchu Děkuji ti za odpuštění hříchu a věčný život. a věčný život. Ak si to myslel úprimne, prišiel do tvojho srdca, odpustil ti hriechy a chcem sa spýtať, ako sa voláš? Libor. A máš niečo, za co sa môžu modliť? Niečo konkrétne, čo ťa trápi? Asi, že mi umřel děda 2 týdny dozadu a to mě mrzí asi. Tak môžem sa pomodliť. Tak nebeský oče, ja sa modlím za Libora, aby fakt Duchu Svätý sa ho dotkol a to, čo sa stalo s jeho detkom, aby si mu tak zotrel slzy z očí a aby fakt si prišiel do jeho srdca, si sa dotkol a občerstvil a dal mu radosť. Mene Ježiš a Duchu Svätý, dotýkaj sa aj dnes, ochraňuj ho, amen. Už vám niekedy niekto povedal, že vás Boh miluje? Na táboře, já jsem chodila na křesťanský tábor a tam mi to jakože říkali, že jsme měli takové jakože vždycky u táboráku nám to říkali vždycky, takže jako tam nám to říkali, no. A tebe? Mne ne. Wow, tak som rada, že ti to môžem povedať a som rada, že ty si to už povedala, tak Boh vás miluje, aj dneska vám to poviem. A druhá otázka, keby váš život dneska končil, čo vám neprajem, tak kde by ste podľa vás šli, že či do neba alebo do pekla? Asi do nebe, no. Že jako, ale s mým lifestylem to jako, nevím, no, ale... Jo, do nebe, do nebe. No. Jo. A vlastne ja som kresťanka, aj vy asi poznáte aspoň ty teda Boha. A v Biblii, Božom slove sa píše, že odplatou za hriech je smrť, takže všetci si zaslúžime vlastne to oddelenie od Boha, ale je dobrá správa, že darom Božím je večný život v Ježišovi Kristovi. Takže keď príjmete Pána Ježiša do srdca, tak vám odpustí všetky tie zlé veci, aj ten ťažký lifestyle a ja som si prežila party proste a mala som úzkosti, bolo to náročné a proste alkohol, všetko možné chalani, ale prijala som Pána Ježiša do srdca a zmenil mi život a už nemusím zažívať úzkosti a tak, takže to je dobrá správa pre vás, že keď budete chcieť s ním začať vzťah, život, lebo je to o tom vzťahu, nie náboženstve, tak kedykoľvek môžete na ňo zavolať a on vás bude počuť aj dnes, takže kedykoľvek. A chceli by ste na ňo zavolať aj dneska a prijať ho tak do srdca? Jo, určite áno. Jo. Tak môžeme sa spolu pomodliť krátku modlitbu a keď to budete myslieť úprimne, tak on fakt vám vidí do srdca. Pane Ježišu, Pane Ježišu, přijď do mého srdce, přijď do mého srdce, odpust mi všechny mé hříchy odpust mi všechny mé hříchy a buď pánem mého života. a buď pánem mého života. Děkuji ti za odpustení hříchu Děkuji ti za odpuštění mého hříchu a věčný život. a věčný život. Amen. Amen. Tak gratulujem, ak ste to mysleli úprimne, tak je to váš taký prvý krok vo vzťahu s Bohom a odporúčam vám čítať Božie slovo, Bibliu, dá sa stiahnuť aj apka online a fakt, že modliť sa, modlitba je rozhovor s Bohom, tak ako sa ja rozprávam s vami, tak Boh je všade prítomný, on vás počuje a vás miluje nekonečnou láskou. Tak sa majte pekne. Už vám niekto niekedy povedal, že vás Boh miluje? Ne. Wow, tak to som rada, že som prvá a Boh vás veľmi miluje aj dnešný deň. A druhá otázka, keby dneska váš život skončil, čo vám neprajem, tak kde by ste podľa vás šli, do neba alebo do pekla? Asi do nebe. Asi taky. Wow, super. A prečo si to myslíte? Tak presne, nemyslím, že som udělala něco jako špatného. Já souhlasím. Wow, super. Tak v Biblii, Božom slove sa píše, že každý človek zhrešil, že nikto nie je taký, kto by nespravil žiadnu chybu, vrátane aj mňa a asi aj vy ste niekedy možno klamali, alebo odpisovali, alebo hovorali možno niekto ešte niečo horšie však. To asi jo. Jo, tak to ja taký, takže máme to stejne. A v Božom slove sa píše, že odplatou za hriech je smrť, takže to je to večné oddelenie od Boha, ale je tam aj dobrá správa, že darom Božím je večný život v Ježišovi Kristovi. A to je tá dobrá správa, že Boh vás tak miloval, čo som povedala v tej prvej vlastne otázke, že vás miluje, že dal svojho jednorodeného syna, Pána Ježiša, aby keď neho uveríte, ste mali večný život. A naozaj to je tá dobrá správa, že keď ho príjmete do srdca a on vám odpustí všetky tie chyby, hriechy. A je to vlastne niečo také, ako keby vy ste mali nejaký dlh v banke trebárs a niekto príde a ho zaplatí za vás. Takže chceli by ste spoznať vlastne toho Pána Ježiša, ktorý aj on za vás dal svoj život?
Já úplně nevím, co na to asi odpovědět. Jasne, pôjde. Tak len som vám chcela povedať, že Boh vás veľmi miluje a je to o vzťahu s ním, nie nejakom náboženstve a že kedykoľvek budete chcieť, tak naň ho viete zavolať a fakt, že on vás počuje a je všade prítomný, všemohúci, vševediaci a počuje, keď čokoľvek k nemu budete rozprávať. Takže to som vás chcela pozbudiť a ešte majte pekný večer aj váš kamarát je v pohode. Jo, tak sa o ňom postarajte a Boh vás miluje veľmi. A máte ešte niečo také, za čo by ste chceli, aby som sa pomodlila za vás, možno nejaký zdravotný problém alebo psychický, alebo v rodine? Tak asi ať mu dobře, já nevím. Tomu chalanovi. Tak Pane, sa modlím za Tomasa, aby fakt si ho chránil, aby aj tak ľahko vytriezvel, aby mu nebolo zle a tak ho ochraňuj. V mene Ježiš, amen. To pomáha fakt, lebo Boh je všemohúci a mne sa už veľakrát stalo, že pomohol. Tak majte ešte pekný večer. Ahojte. Už vám niekedy niekto povedal, že vás Boh miluje? Ne. Tak to sa teším, Boh vás veľmi miluje a mám vás rád a ste pre ňo veľmi vzácni. A druhá otázka, keby váš život dneska skončil, čo vám neprajem, tak kam by ste podľa vás šli, že či do neba alebo do pekla? Do neba. Asi do neba. A prečo si to myslíte? Protože jsme tak asi nevraždili dneska. Nevraždili jsme někoho dneska, takže pojďme nahoru. A chcem vám povedať, že každý človek vlastne spravil nejaké zlé veci, vrátane aj mňa, asi aj vy, že možno ste síce nevraždili, jak ste povedali, aj keď máte zaujímavý kostým, ale to ja iba akože to viem, ale možno ste niekedy klamali však, alebo niečo zlé niekomu urobili, aj ja teda určite, aj vy však. Kde sa to mohlo stať? Áno. A v Božom slove Biblii sa píše, že odplatou za hriech je smrť, takže my si zaslúžime to oddelenie od Boha a teda neísť do neba, ale mám dobrú správu pre vás, že darom Božím je večný život v Ježišovi Kristovi, pretože keď príjmeme Pána Ježiša do srdca, tak máme večný život a ešte aj to, čo som hovorila na začiatku, že Boh vás tak veľmi miluje, že dal svojho jednorodeného syna, Pána Ježiša, aby ten, kto v neho uverí, mohol mať večný život. A teda táto skvelá správa je aj pre vás, takže ak príjmete Pána Ježiša do srdca a budete to myslieť úprimne, on vám odpustí všetky tie proste zlé veci, tie hriechy, ktoré ste robili. A chceli by ste ho pozvať dneska do svojho srdca, do vášho života? Chcete? Tak jo, tak môžeme, keď sa budete modliť túto modlitbu, môžete opakovať po mne a keď budete ju úprimne myslieť, tak Boh vám vidí do srdca a môžete sa raz s ním stretnúť v nebi a ja vás tam veľmi rada budem vidieť. Pane Ježíši, přijď do mého srdce, odpusť mi mé hříchy a buď pánem mého života. Děkuji ti za odpuštění hříchu a věčný život. Amen. Tak toto bola modlitba, rozhovor s Bohom a ja vám gratulujem, ak ste to mysleli úprimne, Boh vám vidí do srdca a začali ste ten vzťah s ním a teraz je skvelé budovať si ten vzťah v modlitbe, to je rozhovor s Bohom, môžete sa s ním rozprávať kdekoľvek, kedykoľvek, lebo on je všade prítomný, nachádza sa aj tu s nami a nás počul a takisto čítaním Božieho slova, Biblie a môžeme si kľudne aj vymeniť kontakt, ak budete chcieť a kedykoľvek vás bude niečo trápiť, môžete zavolať na Boha, či už zdravotne alebo v rodine, on vás bude počuť a mne extrémne veľakrát pomohol, uzdravil ma a pomohol mi z rôznych problémov, takže viem, že pomôže aj vám. Verím, že sa týchto ľudí Boh dotkol, keďže Duch Svätý je v nás a tam, kam ideme, tak Boh sa môže dotýkať skrze nás, takže určite, ak si videl toto video a ťa povzbudilo, môžeš sa modliť za týchto ľudí a povzbudzujem aj teba, aby si vychádzal takto vonku a svedčil tým, že si a ako sa budeš správať a hovoril to Božie slovo ľuďom okolo teba, takže buď svetlom, pretože máme byť svetlom a vidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Maj sa pekne.